Rekonštrukcia pešej zóny na Národnej ulici začala obnovou inžinierských sietí. Objednávky boli odoslané, potvrdené dodávky sú, takže teraz naozaj nám treba len čakať a využiť ten čas, kým príde tento podstatný materiál pre túto stavbu na všetko to, čo súvisí s prípravou, to znamená osadenie žľabov, odvodňovacích, príprava podkladu, vyrovnanie tých betonových plôch, ktoré tam sú. Musia sa urobiť nová elektrika, musí sa urobiť nové verejné osvetlenie. Po tejto obnove pristupuje mesto Žilina k samotnej rekonštrukcii pešej zóny a k obnove stromoradia. Rekonštrukciu bude mesto hradiť z vlastných finančných zdrojov, ale uvíta aj spolufinancovanie. Zaznamenali sme, že minulý týždeň alebo počas víkendu nejakí odvážlivci si urobili na Národnej ulici svoje prípojky, možno kanalizácie alebo vody, nevieme to teraz presne zistiť, že čo. V každom prípade je to bez stavného povolenia, bez ohlásenia, bez akéhokoľvek teda informácie, že niečo také tam robí. A samozrejme, že nastupuje inštitút štátneho stavebného dohľadu, ktorý vyšetrí, kto, kde, prečo, na čo, za čo a všetky správne konania. Mesto Žilina vyhlásilo dobrovoľnú verejnú zbierku, do ktorej sa môžu zapojiť všetci lokálpatrioti, podnikatelia a aj občania do 31. augusta 2013. Bližšie informácie o zbierke, ako aj o čísle účtu, nájdete na webovej stránke mesta Žilina.